Poďme trochu podpichnúť môjho maskota Roba. Je sranda, dúfam, že má dobrú náladu. Lebo ma zabije. Čo Robo, čo ty? Čo nové? Oče, môžem sa ťa volačo spýtať? No dávaj. Môžem ti jednu najebať na tú holú hlavu? Ty máš čo hovoriť o holej hlave, ty. Javne aspoň dá, čo mám na rozdiel od teba. Áno? No dobre, druhá odmocnina zo 100. 9. Skoro si sa tráfil. 10. Kož, nemáš teplotu? Daj do ruku preč. Čo máš, telko nové? Čo by? Staré, už dávno. Čo je babka Blašková? Alebo blbý a blbší? Čo si povedal? To je bodybuilding! Dobre, však je na to, ja srandujem len. No však preto, už som si myslel, že ťa napchám do toho kýblu od proteínu. Ale Robo, ukludni sa do piči, tie steroidy tievu na mozek. Pozri, čo som si kúpil. Ukáž. Ashwagandha. To je tá republika v Afrike, nie? To je Uganda, nie Ashwagandha. Ty. Ale dobre, ty múdrc, ma to nezaujíma. Radšej mi povedz jedno. Čo robí v ladničke pivo? Pivo? Áno, pivo. Jaké pivo? No, toto pivo. Kaž? No, Robo... Vieš, to... To čo? No to keby náhodou... Niekedy som... No, dávaj si pozor, čo povieš. Vieš, nejaké masné jedlo mal, alebo... Masné jedlo? Však pizzu, alebo niečo, nejakú kačicu pečenú. Vieš, občas sa predsa len to pivko hodí, no. Alebo... Čo má byť v ladničke? Bielkoviny, zdravé tuky, zelenina, ovocie, syry. A Kinder Maxi King? Jediný Maxi King som tu ja. Ja som King, to si zapamätaj.